Kadernícky event je názov seminára, ktorý zorganizovali študentky a učitelia Žiarskej strednej odbornej školy obchodu a služieb. Cieľom kadernického eventu bolo ukázať, čo sa budúce žiarske kaderničky naučili na svojej stáži v talianskych kaderníctvách. Stáž bola zorganizovaná v rámci projektu Erasmus+ pod názvom Mládež a tradície otvárajú hranice. Mali sme dievčatá, ktoré boli v Taliansku v kaderníctvách, kde mali možnosť po 3 týždne sledovať prácu a systém tej práce priamo v talianskych kaderníctvách. A tým, že chceme vlastne tie ich skúsenosti a poznatky ponúknuť vlastne aj ich rovesníkom, spolužiakom, ale aj verejnosti, tak sme to prepojili s tým, že sme si sem pozvali kaderníka priamo z Talianska, ktorý nám v podstate tie ich poznatky a tie skúsenosti doplňa odbornými ukážkami a vlastne prezentáciou. Dievčatám ešte ukazuje určité spôsoby a štýly strihania podľa morfológie tváre, farbenia, melírovania. Hlavným lákadlom kadernického eventu bol kaderník priamo z Ríma, charizmatický Germano Guadarelli, ktorý strihal a česal kaderničky salónu Emma. S čím teda do Žiaru prišiel? Sono venuto ad imparare quello che è la vostra cultura e ho portato dal mio paese quello che sono le nostre. Priniesol som na Slovensko čerstvý závan Talianska a nové techniky strihania, iné techniky strihania, ako sa používajú na Slovensku. Ako sú naše študentky šikovné? Ma da bravi studenti devono essere sempre aperti ad imparare. Všetci študenti by mali byť otvorení tomu, že je veľa vecí, ktoré sa musia naučiť a všetko je založené na vzájomnej spolupráci. Líšia sa kadernické salóny, vybavenie kadernických salónov tu na Slovensku a v Taliansku? Základný rozdiel je v počte ľudí, ktorí pracujú v salóne. Na Slovensku máte tendenciu mať jednočlenné týmy v kadernických salónoch. Zatiaľ, čo v Taliansku pracuje majiteľ v rámci veľkého týmu, ktorý má na starosti jednotlivé kadernické kroky. Bolo by dobre začať fungovať na tejto báze, kde každý člen tímu je špecializovaný na niečo. Na záver sme sa dozvedeli, že trendový účest na túto sezónu sú krátke vlasy po plecia a farba tmavá v rôznych odtieňoch. Kaderník Germano Guadarelli nie je na Slovensku poprvýkrát. Strihať a česať zákazničky chodí pravidelne najmä do kaderníctva v Banskej Bystrici. Do žiarskej hotelovky sa dostal cez firmu Sweet Umbria, patriacu pani Miriam Valachovej, ktorá so školou spolupracuje na projekte Mládež a tradície otvárajú hranice. V rámci projektu študentky praxujú v talianskych kaderníctvách. Cieľom realizácie takýchto workshopov alebo seminárov je, chceme osloviť vlastne deviatakov základných škôl a ich rodičov a ponúknuť im, že na našej škole ponúkame trojročný učebný odbor kaderník, kde sa budú môcť práve žiaci jednak zúčastniť takéhoto odborného vzdelávania a na druhej strane dostanú priestor aj realizovať sa potom v zahraničí prostredníctvom projektov, ktoré ponúkame a ktoré realizujeme. Žiarska stredná odborná škola obchodu a služieb chcela aj týmto kaderníckym eventom ukázať verejnosti, akým spôsobom pripravuje do praxe budúce kaderničky.